Horí ohník, horí na kráľovej holi. Ktože ho nakládol? 12 sokoly. 12 sokoly, sokolovia bieli, akých ľudské oči viacej nevideli. Milí moji, určite viete, kto je autorom slov tejto básne. Smrť Jánošíkova. Veľký štúrovský básnik Ján Botto. V stredu 28. apríla uplynie 140 rokov od jeho úmrtia. Patril naozaj k špičke štúrovských básnikov. Bol najmladším z nich. Čo je ale na Bottovi zvláštne je to, že on neštudoval v Prešporku. On nikdy nezažil túto atmosféru na tejto skvelej škole. Študoval v Levoči. Aj tam dokázal svoju genialitu, svoju vôľu, svoj talent. Milí moji, viem, že to máte teraz v škole veľmi ťažké, ale dokážte to, čo Botto. Buďte húževnatí, ukážte svoj talent a pevnú vôľu.